Máme celotáborovú etapovú hru. Tento rok je téma cesta okolo sveta za 80 eur, lebo 80 eur je cena za náš tábor. Funguje to tak, že každý deň sa nachádzajú v jednom štáte. Sú cestovatelia, ktorí musia precestovať tie štáty a splniť tam nejaké úlohy, ktoré sa týkajú tej nejakej krajiny, ktoré sú typické. Vždy ten deň je niečím tematický, to znamená, že podľa toho, v akej sú krajine, také sú kostýmy, dajme tomu taký je budíček, niekedy je tomu prispôsobená aj kuchyňa. A napríklad keď bola Čína, tak boli čínske paličky, keď bolo Maroko, tak tam bol muezín, ktorý ráno oznamoval modlitbu v tom arabskom habite a tak ďalej. Takže je to tak tematicky prispôsobené a je to spravené tak, aby získali takú nejakú predstavu, že ako žijú ľudia po svete a aké sú kultúry, čo máme spoločné, čo je odlišné. Najviac sa nám páči na tábore, že keď máme voľný čas, že robíme hrázu, pritom vytopíme umývárku. Na Puťáku sme boli na Nemečkách. Tam sme boli navštíviť, čo tam boli z Bratislavy skauti. Tam sme prespali. A ja už nikdy nejdem na Puťák. Prečo? Lebo sme si olapali hore kopcom. Najmenej 2 hodiny alebo 3. Tak mňa sa na tábore páči, že sa všeličo naučím o iných krajinách, lebo mám rada zemepis, tak také zaujímavé, čo dosť, čo som nevidela. A obdivujem stav, akože vymýšľal také hry, lebo akože veľa z toho som fakt ešte, by ma ani vlastne napadlo, že také niečo máš vymýšľať. Mne sa páči, že nám vlastne celkovo vyšlo počasie a že napríklad ako teraz, že budeme miešať tie drinky, že je také zaujímavé. Tu máte, povedzme, že... Opatrne, podávajte, no. Šerikam nemá. No fakt, či to nebude moc sladké, či to potom nejak vodou, alebo... Je to taká zvláštna kombinácia meta-banán. Ale podľa mňa je to dobré. Ale je to dobré. Ďalších 5 kôl tam je 5 u nich. Treba one. Čo robíte? To musíš prísť na chuť. Ktorá palička tam pôjde? Podľa mňa to není zle. Akože nie je to osviežujúce drink, ale má to takú špecifickú chuť. Je to niečo iné, ako robili už. Ale vás to je to dobrý nápad. To není drink, ale kafe. Áno, to je cocktail. Táborisko má svoje výhody, má svoje nevýhody. Výhodou je, že je celkom pekne situované. Je tu blízko potok, tá lúka sama o sebe je pomerne veľká, pomerne rovná, takže to sú plusy. Také drobné nevýhody sú to, že je tu pomerne dosť vlhko a hlavne keď sú chladnejšie dni, tak hlavne v noci tu býva veľká zima. Keď to porovnám s táboriskom, na ktoré sme chodievali dlhé roky predtým, čo je ešte asi 3-4 km smerom bližšie k úhradu, tak tam to bolo o trošku lepšie, ale tam už sa nemôže táboriť, lebo je tam zdroj pitnej vody. Ale plus minus nie je to ideál, ale je to použiteľné. Čo sa týka pitnej vody, musíme ju na káričke voziť z vodárne, ktorá je pri dedine. Ešte minulý rok sme to mali poriešené, takže sme brali vodu z hydrantu, ktorý je kúsok za táboriskom. Mali sme tam hadicu, iba sme prišli, napustili sme pitnú vodu, išli sme naspäť. Bolo to úplne pohodlné, dalo sa tam aj umývať, ale zatrhlo nám to starosta, lebo je to zdroj pitnej vody pre dedinu a tým pádom už to nemáme dovolené, takže musíme vlačiť vodu nejaké 3-4 km na karičke z dediny a kúpeme sa v potoku. Máme tam sprchu spravenú, takže dá sa to.